Čaute karavanisti, ja vás všetkých pozdravujem pri ďalšom videu a v tomto videu vám poviem, ako sa mi ťahal Weinsberg 550 QDK so Škodou Octavia v mojej prvej kemperskej alebo karavanovej sezóne. Takže ktorí ma poznáte, tak asi viete, akú mám zostavu. Tí, ktorí nie, tak im to približím. Karavan mám Weinsberg 550 QDK s maximálnou užitkovou hmotnosťou, teda v plne naloženom stave môže mať 1600 kg. Toľko dokáže potiahnuť moja Škoda Octavia Kombi, ktorej je motor 2 liter, diesel, 110 kW. Teda má to niečo okolo 146-150 kg, neviem, aký je ten prepočet. A teda takúto zostavu v podstate ťahám so Škodovkou Octavia Kombi. Podotýkam, nie je to 4x4, čiže keby možno, že mala 4x4 pohon, tak asi zvládne viacej kil, ale v podstate toto moje auto zvládne tých 1600 kg. Poviem na rovinu, trošku som mal rešpekt, pretože Octavia Kombi moja váži teda len 1330 kg. Plus samozrejme, že keď tam naskačú ľudia, je to ťažšie, ale ťaháte s tým v podstate príves, ktorý má 1600 kg. Takže pre mňa to bol veľký rešpekt. Začiatky, aj teda prvá jazda, ktorá bola z Bratislavy do Žiliny po diaľnici, keď som ho kupoval, tak fakt, že išiel som pomaličky, išiel som tou rýchlosťou teda s kamionmi. Som si to teda mastil po diaľnici kolo tých 90, skúšal som, jasné, že už tak v polke cesty aj som sa odvážil obiehať. Poviem na rovinu, je to v tej Octavii cítiť, tento príves. Čo sa týka potom pri ďalších jazdách, tak v týchto kilowatoch, tých 110 kW som pochopil, že je to slabý výkon. Akože potiahlo to, poviem na rovinu, potiahlo to, ale mne sa to zdalo, že tá Octavia sa s tým trápi, tak som si trošku poštudoval o čipovaní aut a v podstate dozvedel som sa, že dá sa to dať na tých 140 kW, teda skoro nejakých 200 koní, 196, tým, že tomu motoru nejakým spôsobom neubližíte a v podstate aj keď tú motorizáciu kupujete v showroome, tak v podstate je tam ten istý motor, ono je to len softverovo upravené. Teda dal som tam taký program do toho motora, aby motoru neublížil. Samozrejme dá sa z toho vyťahnuť ešte väčší výkon, ale to už by bolo na úkor motora. To znamená, časom som si načipoval túto Octaviu na tých 200 koní a poviem na rovinu, bolo to 101. To auto je úplne iné, ako keby ste mali druhé auto a ten karavan sa s tým ťahal alebo ťahá sa s tým o mnoho lepšie a hlavne pri tých predošlých kilowatoch, tých 110 kW na diaľnici boli miesta, keď sú také jemné a tie tiahle stúpania, tak proste mám automat, tak ten automat non-stop išiel 5K6, 5K6 a takto si prehadzoval a stále mal s tým problém, čo sa týka pri tej rýchlosti tých 90-95 km za hodinu. Takže po tom načipovaní už ten automat mal v tom jasno a už takéto veci sa prestali diať a samozrejme aj komfortnejšie pridáte aj všetko. Čiže ja doporučujem karavanisti, začiatočníci, ktorí ste, tak určite minimálne 200 koňové auto, pokiaľ chcete ťahať nejaký príves okolo 1500-1600 kg. Ale keď to zhrniem celú tú sezónu, tak musím povedať, že na rovinu poviem, nehovorím, že sa to nedá s tým ťahať, ale tá Octavia je ľahká na to ťahanie toho karavanu, pretože keď som zažil aj také bočné vetry, tak fakt, že v tom aute to bolo cítiť a miestami sme sa tak aj so ženou na seba dívali, že či nás sfúkne alebo rozhojda tak, že proste sa tam nejako spriečime na tej diaľnici. Takže môj názor je, že tá Octavia je ľahučká na to ťahanie toho karavanu, aj keď samozrejme som videl zostavy, kde aj s ľahšími autami ťahajú prívesy, ale mne to trošku vadilo, takže tým, že aj tú Octaviu mám už 8 rokov, tak budem meniť určite predné auto časom, takže určite za ťažšie
a už do budúcna, kebyže aj mením karaván, tak už chcem, aby to auto potiahlo minimálne, teda ani nie, že minimálne, aby to malo aspoň 2200 alebo 2,5 tony, aby to vedelo, 2200 kg alebo 2500 kg, aby to vedelo potiahnuť. Takže toľko. Poviem na rovinu, že mal som aj jednu kolíziu, kde fakt, že som myslel, že ja neviem, ako to mám povedať slušne, neviem, či to je spisovne, že sa vykydám s tým karavanom. Poviem vám, že ale bola to zhoda viacerých vecí na tej ceste. Bolo to za Popradom smerom na východ a v podstate za Popradom tam už to tak klesala tá diaľnica, to znamená, bolo to dole kopcom. Ja som obiehal akurát kamión a v podstate nešiel som nejakým spôsobom rýchlo, išiel som nejakých 105 som asi išiel. No a prvý moment je, že keď vyťahujete ten karaván spovedla toho kamiónu, tak na konci ten karaván proste vám jemne hodí. Čiže tam bol prvý pohyb, do toho začal bočný vietor, to znamená ešte to trošku rozhojdalo a do toho ja som sa začal radiť do právého pruhu, kde som zacítil, keď som do neho vbiehal, že boli jemne vyjazdené kolaje. Čiže tieto všetky tri veci, bočný vietor, kolaje, predtým vám to rozhojdal ten kamión, jak to vyťahujete z toho vzdušného tunela na tej diaľnici, keď ho obiehate. A začal mi presne kmitať, ako už bolo milión tých videí aj na karavanistoch na Facebooku, že jak to postupne rozhojdá, až úplne vás točí na diaľnici, tak presne toto sa mi začalo diať. Ja som teda len pustil nohu z plynu, nič som nerobil, ale proste ten karaván si išiel svoje, až nakoniec to som ostal úplne kúkať. Proste tá Škodovka vyhodnotila, že zadok jej asi začne lietať, tak proste rozsvietili sa nejaké kontrolky, neviem koľko ich bolo, ale videl som, že palubovka sa rozsvietila. Škodovka zablokovala niektoré kolesa, neviem ktoré, ale išli sme asi sekundu v šmiku, to auto to zrovnalo a naraz ten karaván sa prestal kývať z jednej strany na druhu. Čiže to bol taký jediný moment, ktorý som zažil fakt, že na hrane a aj som sa bál, poviem na rovinu, že ten karaván roztrieskam. Takže z tohto dôvodu určite časom chcem ťažšie auto. Takže kto máte možnosť alebo plánujete nejakým spôsobom tú svoju zostavu prívesu, teda karavanu a auta, ktorého bude ťahať, namodelovať, tak moje také začiatočnícke parametre by som to nazval určite auto minimálne 200 koní alebo okolo 200 koní a váha určite ťažšia ako 1300 kg samotného auta. Čiže ja keď budem pozerať, tak poviem na rovinu, budem pozerať auto niekde okolo 1700 až 1900 kg, uvidíme, ktoré to nakoniec bude. A určite, aby potiahlo potom do budúcna aspoň 2,2, 2,3 alebo 2,5 tony. Takže toľko k ťahaniu, možno, že niektorí so mnou súhlasiť nebudete, že na tých Škodovkách to ťaháte, ale že je to v pohode, zdá sa vám to, ale napríklad ja na Škodovke, poviem na rovinu, ma obiehali karavanisti, takisto s osobnými autami, pretože úplne, ja som vyhodnotil za tú celú sezónu, že úplne ideálna a bezpečná rýchlosť je 95 km za hodinu. A pokiaľ chcete ísť rýchlejšie, tak myslím si, že už je to riziko. Pri tých obiehacích manévroch krátkodobo som chodieval tak 100-105, keď obiehate tie kamióny. Takže ale poviem na rovinu, že nejakých 115 proste by som sa bál s tým po diaľnici v tomto zložení. Ale musím povedať, že normálne ma obiehali niektorí karavanisti, čo ťahali prívesy, ako musel mať naložené aj 120-125 km za hodinu. Poviem na rovinu, ja by som sa bál pri tejto rýchlosti šoferovať. Áno, idete rýchlejšie, zdá sa vám, že áno, obiehate, ale v konečnom dôsledku do cieľovej destinácie prídete o pár minút alebo nejakú desiatku minút skôr a podľa mňa to nestojí za to riskovať. Takže toľko na túto tému, že ako sa Octavia vysporiadala s ťahaním môjho prívesu a ja sa na vás
teším pri ďalších videách. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite dajte palec hore. Ak nechcete zmeškať ďalšie videá, prihláste sa na odber plus zaškrtnite zvonček, aby ste dostali upozornenia. A to je odo mňa na toto video všetko. Majte sa. Dovidenia.